Čo máme? Trojitý prípad, nejaká havária, neviem presne. A už sú tu. Neprekladáme. Hugo Málik, 45 rokov, Samobra. Skočil z mosta z výšky asi 15 metrov. Politráma, na mieste sme ho uspali, zafixovali, bol podaný bolus tekutina, hemostiktika. Anna Falková, 35, matka. Samovrah dopadol priamo na auto, v ktorom sedela so synom, havarovali do slupa. Matka má otvorenú zlomeninu nohy, stiehen na kosť. Dobre, Zúza, Zima, Dušan, ujmete sa Samovraha. Nachystajte operačku a celotelové CT. Čierny Oto Vrabec, ujmite sa matky. Prosím vás, ja nemôžem zomrieť, ten chlapec okrem mňa nikoho nemá. Malika, potrebujeme operačku a rentgen. Poďme. Ja sa pozriem na to stehno. Dobre. Pardon. Čo? Nemohol by som byť pridelený k tomu druhému týmu. Nie, vám šíbe? Budete tam, kam som vás pridelil, bez debaty. Dobre. Chlapec, Igor Pálka, 8 rokov, vo válke, na ktoré spadol Samovrah, má rozrazené čelo, krváca. Ale čo? Princeznej Turčanovej sa uráčilo prísť do práce? Dobre, ujmi sa tohto chlapca. Mali haváriu, nejaký Samovrah padol na ich auto. Celotelové CT. Dobre. Ahoj, ako sa máš? Ja som Hana, budem dnes tvoja pani doktorka, dobre?